v dnešnom videu sa budem snažiť o to, aby som sa dostal do top 10 v Fortnite Battle Royale, ale môžem používať iba jednu raritu zbrane, ktorú si na kolese šťastia vytočím. Podarí sa mi dneska dostať do top 10, no to sa dozviete v dnešnom videu. Každopádne like a odber, lebo keď dáme do konca roka 1000 odberateľov, tak budem mať prvý YouTubeový stream, takže ak chcete môj prvý YouTubeový stream, dajte like a odber. A teraz si už užite video. No dobre, tak čo si na dnešné video posledné vytočím? Toto musím dať, počkaj, kde mám Legendary. To som mal túto hru a mal som aj jednu Legendarku. Takže. Dobre, som zvedavý. Prosím niečo dobré, prosím nie až také vzácne, podľa mňa. Jo, Uncommon, to je veľmi dobré, veľmi dobré. No dobre, tak jak sa mi bude hrať s Uncommonkou, to uvidíme. OK, dobre, takže ideme si vytočil Uncommon. No tak toto je celkom jedna z tých lepších podľa mňa, lebo lebo nie je až taká ťažká získať a tie čo sa tak to bude ťažká výzva zase. Tí, čo sa ťažšie získavajú, tak tie sú pri tej exotickej ťažšie nájditeľné, no chápeš, že? Dobre, takže ideme si vytočiť ďalší. Len tak nenájdeš. OK, som zvedavý. Eminem, mám ťa rád, Eminem. OK. Nie, nemám rád Eminema. Nie, Legendary, no GG, tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej pekne exotickej. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. Makarena, nie Makarena. OK, som zvedavý. Tak, jeden náboj. Počkej, prečo dva? Nie, Legendary, no GG. Ja, tak GG. To bude ťažká výzva zas, jak pri tej... škoda, double zbraň máme. Pri tej exotickej. Dobre. Toto by som mohol dať podľa mňa do tej top 10. V tom druhom pretočenom som to dal 22. To možno tiež dám, to čo som si pretačal. Teda nie pretačal, to čo si nevidie. Možno to dám na YouTube, ak budete veľmi, ak niekto, ak je, nie, viete čo, ak napíšete 10 do komentárov, že to chcete, tak to dám na YouTube a vy ma za to môžete potom zhejtiť, lebo... Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. What? To som nepochopil teraz. OK, som zvedavý. Dobre, tuto by mohli byť také Uncommon. Počkaj, ale ja si to pozriem lepšie. OK. Trošku zhora. Nie, Legendary, no GG, tak to bude ťažká. OK, dobre, česká, lebo z česky sa mi zdá, z česky vždy padá Uncommon skoro. Exotickej. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. To je tiež Uncommon, dobre. Berem. Som zvedavý. Bum. Pijem. OK, dobre. Ďalšie. OK. Nie, Legendary, no GG, tak to bude ťažká výzva zase, jak pri tej exotickej. Jop. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. Takéto pekné zbranie, to už som dlho. Počkaj, ale ja môžem ísť teraz na neho, ja mám zbranie. OK. Nie, Legendary, no OK, dobre. Tak to bude ťažká výzva zase, jak pri tej exotickej. Nie, nikto. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. Inak vám sa napíšte do komentárov, či sa vám dobre hrá so skopom, lebo mne až tak nie.
Teda akože nepoužívam ho, ale nie, že by sa s ním zle hralo, ale nepoužívam ho. Nie, Legendary, no GG, tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej exotickej. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. OK. Dobre. Zvedavý. Dobre. Nie, kamo, typek. OK. Prenasledoval super. Nie, Legendary, no GG. Tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej exotickej. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. Kde? Kamo, kde? OK. Ja neviem, kde je. Dobre, trám. Kašľam na toho typka. Asi sa ma zlakol, alebo ja neviem. Nie, Legendary, no GG. Tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej exotickej. Dobre, 4, to sa mi hodí. Takže ideme si vytočiť ďalšie. Mini tieto sa vždy hodia, minička sa vždy hodia. Minička sa vždy hodia. OK, dobre. Dve česky vedľa seba, jaj. Rád to sa pozerať. No GG, tak to bude ťažká výzva zas, jak ešte neviem, či padne z druhej česky. Pri tej exotickej. A ona má koľko? 41. Počkaj, ona má 41 a toto má 19, takže berem túto. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. Dobre, 6. Bum, do vody, dobre. OK. 0 damage. Nie, Legendary, no GG. Tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej... Moc ich ešte nezomrel, to jak som tak na to pozerám. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. OK, som zvedavý. Nie, to nemôžem zobrať. Bum. OK. OK, dobre. Ja sa to opločím, takže idem tieto dve vystrieľať a potom to. Teda možno, ak toto nebude lepšia. Bum. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. Je super. Počkaj, toto je. A to nemá raritu. Ja, to je reload weapon faster. Nie, Legendary, no GG. Tak 65, to bude ťažká výzva zas, jak pri tej... 65 berem. Pri tej exotickej. A toto je 61. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. OK. Vystrieľam prvú 61. Tam je ešte ďalšia. Už sa mi zaplňuje inventár, teda už ho mám Nie, Legendary, takže... GG, tak to bude takže vyberám túto zas, jak pri tej... Kamo tam niekto bol? Pri tej exotickej. Dobre, tu nič není. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. OK, som zvedavý. To je pod ten most. A vlak. OK. Nie, Legendary, vystrieľavam sa prv toto, alebo toto. Tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej... kamo. Taký tento. Pri tej exotickej. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. On nie je žiadnej rarity, podľa. A, to je Flowberry. Dobre, tak toto nechcem. Nie, Legendary, no GG. Tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej... OK, 17. level, to som nečakal. Lebo keď som tu ešte bol, dneska som dal push na 14. Som zvedavý. Level up, 18. za 1. No, čo mi dá?
Nie, Legendary, no GG, tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej... Dobre, nič. Pri tej exotickej. On je rare, dobre, takže... Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. OK, som zvedavý. Kámo, to boli dobré časy, keď to dalo do 75. Do 75, no. OK. Sa mi zdá, že do 70. Nie, Legendary, no GG, tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej exotickej. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. OK. OK, som zvedavý. OK. Nie, Legendary. To sa nedá tako equipnúť, teda to bude ťažká zobrať, výzva zas, sa jak to nedá. Pri tej Toto je čo? exotickej. Fireball. Dobre, takže ideme si vytočiť Nemôžem ďalšie. OK. To má koľko? Som zvedavý. Toľko isté, jak táto. No tak to mi je načo. OK. Dobre. Nie, Legendary, no GG. Dobre. Tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej... Zóna. Pri tej Ale ona by sa toto mala zastaviť. exotickej. Dobre. Takže ideme si vytočiť ďalšie. OK, som zvedavý. Dobre, počkajte chvíľu. OK. Nie, Legendary, no GG. Tak to bude ťažká výzva zas, jak pri Dobre, tej... som tu. Pri tej exotickej. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. Bum. OK, Bum. som zvedavý. Tak to je to isté zas. Nie, Legendary, no GG. Zas to isté. Tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej Dobre. exotickej. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. OK, som zvedavý. OK. Nie, Legendary, no GG. Tak to bude ťažká. A toto som už bol, zas, sa mi jak zdá. pri tej exotickej. Dobre, mám dve. Takže ideme si vytočiť ďalšie. Dobre, dve. OK. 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 Nie, Legendary, no GG. Tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej exotickej. To už nemôžem zobrať, takže... Dobre, takže ja ideme to si zbieram vytočiť asi iba povinám. ďalšie. 152 to berem. OK, som zvedavý. Akože nesmejte sa mi, ale ja to berem iba podľa nábojov. On sa zostavuje až tam. OK. Nie, Legendary, no Dobre. GG. Tak to bude ťažká výzva Hľadám zas, jak pesko. pri tej exotickej. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. OK, som zvedavý. Ne, dobre, to som si nevšimol ani. OK, takže... OK. Dal som dve tieto, to si ešte ideme vyberať samozrejme, no ak vždy keď niečo toto. To bude ťažká výzva. Si zas, ešte jak pri vybereme. tej- Z tejto časti bude ešte ďalšia z tejto série. Možno budú Dobre, ešte takže ďalšie ideme si dve vytočiť časti, ďalšie. typujem možno. Strong. OK. som Toto vždy zvedavý. dávam, aby mi nedával silnejších.
To je pekné. Nie, Legendary. Dobrý skin, ten sa mi páči, iba toto si ešte vyzdvihneme. Ťažká výzva zas, jak pri tej... Battle Pass. Pri Battle tej Pass. exotickej. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalší. Nechcem ho. OK, Nechcem. som zvedavý. V pohode. Jak vypnem to, však čo stratím, sorry, že som sa dneska týmto mikrofonikom, o môj mikrofón, dobrý. To bude ťažká výzva. Dobre, toto je asi všetko na dnes. Pri tej exotickej. No. Dobre, mne sa zdá, že... ideme si vytočiť ďalšie. No, dneska sa mi nepodarilo splniť challenge, ale kde sa mi podarilo splniť challenge je... Teda nie je úplne challenge, ale to je jedno. A to je... Nie, Legendary, no GG. Tak to bude vo videu, výzva. kde som hral free admin, to je na jednej z týchto strán, buď tu, alebo exotickej. A potom na druhej strane je novo nahraté video, čo je teraz pre mňa toto, ale pre vás, keď si to pozrite potom, to už nie je nahraté. Takže čus.